Dobre, nebudem. Čo? Okay. Tati. Čo to je? Nám stromček Ježiško donesol. Čo si poslúchala? No. Tohle je. To je teda. A to má aj čokolády. Deko, je krásny. Je krásny. Poď, Fríško, Fríško. Fríško! A ho zapneme. Ja som to ešte nevidela, keď je to malo robiť. Aha, a tam je taká čokoláda od toho, že? A salónky sú tam. To je salónka. Poď sem! Asi, že? No. Aj toto sme spravili, to preto. No vidíš, ja som ti hovorila, to nesmieš dať, to položíš to tam naspäť. No. Tak to som ti hovorila, kýblik. No ten je krásny salónka. Pokri ešte, tu je taká čokoláda. Aj salónky. Svoje čokolády. No. A to je salónka, pozri. To je salónka. A tam je čokoládka. Ale salónka. Ale to sa ešte nemôže papať. Ježiško by sa hneval. To až potom, neskôr, po Vianocách. Čaj. Dobre. Lebo Ježiško sa nehneva. Nie, keď pekne budeš opatrovať stromček a nebudeš brať čokoládku, sa nebude hnevať. No ja som to ešte si myslela. No teda Ježiško aj čokoládky doniesol. Kúkni, ešte aj tu doniesol. No Ježiško je super. Ty si kýblik, Ježiško. Ježiško není kýblik, Ježiško je dobrý.